Ona niečo nevie, ale druhých kritizuje za to, čo aj ona nevie. Ja som povedala, že pri mojom stole sa tu hádať nebudete. Ty si s tým začala. Našla som si na tanieri dva chlopy. Jaj, bože. Sorry, tento večer bude dusný. Prehradka to nezvládla. Nechcem už pokračovať. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.